hlavných úlohách v slovenskom znení Patrik Vyskočil, Petra Vajdová, Martin Mňahunčák, Lenka Prokopová, Dušan Sabo, Peter Kolárik, Lena Košická, Miroslav Trnavský, Helena Geregová, Michal Halon, Erik Koníček, Romana Orlická, Eduard Valašík, Peter Krajčovič, Dominika Žiaranová, Tatiana Kulíšková, Grétka Čisárová, Martin Vitek. Dağların dumanlı hiç geçit vermez, dalgalar alır da geriye vermez. Nefesim haramdır, yangınım sönmez. Anlat Karadeniz, nefesim yetmez. Sen anlat Karadeniz. Zachránené životy. Veď včera sme pre teba pýtali dievča a naša Nefes bola pritom. Braček, aspoň ty s tým prestaň. Ale Nefes má pravdu. Jej manžel strávil celú noc v nejakom dome so ženou, ktorú nepozná. No tak, kto by sa na teba nehneval? Čo robí chrbát? Dobre, nič mi už nie je. Nie, fajn. Tak už je to všetko za tebou. A chvála Bohu, nie? Poďte pekne sem, poďte bližšie. Výborne, bračekovia, toto bolo posledný krát. Do práce sa chodí vtedy, kedy poviem ja. A teraz rovno za kapitánom Čemalom, aby ste si zaslúžili chlieb, ktorý jete. Odchod, ja chcem vás vidieť robiť. Neverím, že z nich raz budú poriadni chlapi. Kto je to? Kaleli piesok? Áno, prosím, ja som Kaleli. A toto je piesok. A ty si kto? Len posol. Čo je to? Pekný deň. Aj tebe pekný deň. Ale nedá sa povedať, že by si bol zhovorčivý. Čo je to? Počkaj, pozriem sa. Vážený dotyčný, to ako my? Na dnes o 21, 2.00 máte pozvanie do lodenice Tamar. Podpis Tamar Holding. Čo je toto za pozvánku? Neviem, prečo nás volajú, ani čo chcú. Čo to je? Oslava obriezky? Veď je to jedno. Bože môj, máš pravdu. Idem zavolať Nefes. Len zavolaj a získaj späť jej srdce. Nech sa páči, aj pre teba. Sestrička, nerob si starosti. Prosím ťa, aké starosti? Len nech ti chutí. Prosím, Tahir. Už si sa prestala hnevať? Ešte stále nie, ale raz sa prestanem. No tak dobre. Iba som chcel vedieť, čo robíte. Učíme sa. Výborne, len sa pekne učte. A ešte si zo mňa bez hanby strieľaš? Ďakujem ti. Ale nie, to som nechcel. Potrebuješ niečo? Nie. Tak nič? Ani mňa? Dovidenia. Presne tak. Presne tak. Diabla treba nechať v mukách. Bravo. Sestra, vieš, tie papučky a deku, ktoré mi darovala Merjan, nedokážem ich používať. Nie je tu niekto, kto má
Bábätko, mohli by sme im to darovať. A vieš, že vôbec nie som prekvapená? Dobre, deti, krátka prestávka. Ale tak ako v škole, 5 minút, áno? Super, máme prestávku! Vlastne ani ja. Aj keď je to človeku ľúto. Aj mne je to ľúto. Ale nepomôžem si. Pravda, že jej prajem, nech je tiež šťastná. Tahir mi povedal, že ju chceli pre nejakého syna Jamilovho kamaráta. Kto vie, či mu ju dajú a či ona chce. Tak to by bolo dobré, veď vravím, nech je šťastná a ty sa musíš prestať trápiť aj za ňu. Máš pravdu. A tie papučky s dekou dáme pred dvere, nech si ich niekto zoberie. Tebe to nenecháme. Nie, musí to ísť preč. Ona má takú zvláštnu energiu. Zlá energia, Nie, zlé čakry. Veď preto to nechcem. Bola by som z toho nervózna. A ona nech je šťastná, netráp sa už. Myslím si, že si urobila viac, ako bolo treba. Ona zachránila život tebe a ty zasa jej. Dobre? Hotovo, dobre, nech jej Boh žehná. Všetku moju hanbu si beriem so sebou. Všetky moje ospravedlnenia vyrieknem. Ale všetko sa skončí. Všetko sa skončí. Merčan! Merčan! Preber sa, otvor oči! Merčan, preboha, čo si to urobila? Tahir! Pomoc! Merčan! Prosím ťa, preber sa, prosím! Vám dvom nestačilo, koľko ste sa nám naublížovali? Dobre. Už nepoviem nič. Posaď sa. Nenecháte ma, aby som niečo povedala. Ja ospravedlňujem sa. Isté, ospravedlň sa mne aj otcovi. Ale hlavne sa ospravedlň sama sebe. Ako si mohla niečo také urobiť? Čo si chcela dosiahnuť, ha? Čo by bolo, keby sme ťa pochovali? Čo by sa vyriešilo? Tahir by sa nešťastný túlal ulicami a Nefes by sa s ním kvôli výčitkam svedomia rozviedla? Taký príbeh si mala v hlave? Takto si to chcela? Nič také by sa nestalo. Pravda, že nestalo. Keby si zomrela, trpeli by sme tu len my. Merjan, pozri. Tak alebo onak, život by šiel ďalej. Stálo by to za tvoj život? Nie, nestálo. Máš pravdu. Nestálo by to za to. Chvála Bohu. Prosím ťa, neber mi môj život, ani môj, ani otcov. Staň a začni od začiatku a umyj si tvár studenou vodou. Čo ti mám dnes uvariť? Na čo máš chuť? Uvar, čo chceš ty. Alebo môžeme variť spolu. To rada počujem, dcérka. Ty niekam ideš? No áno. No ako? Dúfam, že bude v poriadku. Dobre. Jamil? Áno? Kým odídeš, čo keby si išiel za ňou a pohľadkal ju po vlasoch? Ja sa teraz na ňu nemôžem pozrieť. A to už prečo? Neviem, proste to tak cítim. Nech zmúdrie, nech už nič také neurobí. A ty na ňu dohliadni. Ako povieš. A choď už do keľu. Niečo neskutočné. Pán Genjo, prosím. Drahý Jamil, príď na farmu, porozprávame sa. Dobre,
Prídem. Prišiel kapitán Jamal. Kapitán, čo nové? Deje sa niečo? Našťastie je všetko v poriadku, Mustafa. A kde sú dvojičky? Neviem, vraj majú robotu, tak odišli. Počul si to? Počul si, čo tí dvaja urobili? Ale keď im chcem palicou výchovne dolámať nosy, aby si pamätali, postavíš sa medzi nás. Už to viac nerob. Ty to nerob. Sú to dvaja dospelí chlapi. Dobré slovo nepočujú. Aj vy ste dostali tú pozvánku. Akú pozvánku? Á, pozvánku na obriezku v červenej obálke. Dostali sme. A ty to odkiaľ vieš? Poslali ju tým, čo pracujú s pieskom. To naozaj? Vieš, kto to je? Volá sa Genjo. Taký špinavec. Vlastne on sa ani nevolá Genjo. A odkiaľ je? Odtiaľ to nie. Ani nie je Ture. Nikto presne nevie, odkiaľ je. Nasťahoval sa len nedávno. Ale vraví sa, že za každým špinavým biznisom a peniazmi je on. Ja o ňom veľa neviem. No vraj má v Rusku jedného syna. A tu si vraj kúpil farmu. Farmu? Áno. V Trabzone? Áno. Zaujímavé. Vraj nechodí na verejnosť. Je to špinavec. A čo tá pozvánka? Veď sa z nej nič nedá vyčítať. Veď som ti to povedal. Poslal ju tým, čo pracujú s pieskom. On chce kupovať. A čo? Lode a tak. Chce mať monopol. Monopol? V Trabzone? Áno. Už len Genjo nám tu chýbal. Nech mu Boh nadelí múdrosť. Prajem dobrý deň. Dobrý deň. Vítaj, Jamil. Rád ťa vidím. Ako sa má dcerka Merjan? Snáď je v poriadku. Isté, je v poriadku. Spomenul si im to už však. Myslím tvojej dcére a žene. Nie, veď oni k tomu nemajú čo povedať. Dobre, dobre. Veľmi dobre. Každému som poslal správu. Je určená tým, ktorí tu podnikajú. Mám pre nich ponuku. Len dúfam, že nenastanú problémy. Práca je tu zo dňa na deň ťažšia. Aj náklady rastú. Ak im dáš výhodnú ponuku, každý iste s radosťou povie áno. Možno iba. Koho myslíš tým iba? Galiliovcov. Oni povedia nie. To nie je problém. Zajtra sa spoločne navečeriame. Nech nás spozná naša dcérka. A my nech spoznáme našu dcérku. Dobre, môže byť. No a pokiaľ ide o dlh... Bože, Jamil, budeme príbuzní. Takže o žiadnych dlhoch nebudeme hovoriť. Tarik sa už vrátil z Ruska? Nie, nevrátil. V práci sa vyskytlo zo pár problémov. Všetko zariadi a príde. Tarik sa už nevie dočkať, ako sa stretne s mojou dcérkou Merjan. Ale veď Merjan ešte nevidel. Nevidel. Ale to ani ja. Len fotografiu, ktorú si mi ukázal. Ale my dvaja máme niečo spoločné, je to tak, Jamil? Tarik urobí všetko, čo bude jeho otec chcieť. Rovnako ako tvoja dcéra. Presne tak. Čo si dáš na pitie? Čaj. Čaj!
Čo sa stalo? Vôbec nič. Tak prečo sa tak pozeráš? Chcem sa ťa na niečo opýtať, ale je to neslušné. Teda je to ťažké. Hovor. Keď som si vtedy všimla, že si asi tehotná a potom sa stala tá vec, ukázala si mi tehotenský test. Povedala som si, že po tom všetkom strašnom, čo ti ten bastard Vedat urobil a čo ti spôsobil, no, nič nedokážem sa ťa to opýtať. To nič, sestra, rozumiem. Pravda, že to bolo pre mňa ťažké. Ale Tahir mal pre mňa pochopenie, pokiaľ ide o dieťa. Nepovedal mi, keď budeš pripravená. Lebo tá veta znamená, že od teba čaká, že raz budeš na dieťa pripravená. Nie je tak? Raz som Tahirovi povedala, že sa nestanem jeho ženou. Odpovedal mi, že ja som jeho ženou už dávno. Čakal. Ale to, že čakal, mi nikdy nedal najavo. Mal návrh, že môžeme ísť pre dieťa k doktorovi. Lebo najprv sa musím vyliečiť ja. Raz sme sa o tom rozprávali s Nazar, no povedala som jej. Nazar, ak ťa niekto vylieči, bude vždy len tvojim lekárom. Ale ak sa vyliečiš spolu s niekým, on sa stane tvojim všetkým. Ja nepotrebujem lekára. A už vôbec nie kvôli dieťaťu. Ja potrebujem iba Tahira. A on je predsa pri mne. Tahir mi povedal, že mi všetky moje rany vylieči. Vylieči ich 1000-krát. Celé mesiace, každú noc. A urobil to. Neexistuje rana, ktorú by nedokázala vyliečiť bezpodmienečná, nezištná láska. Tahirovi naozaj bravo. Naozaj bravo. Ale môžeš robiť drahoty. To, čo urobil, si zaslúži drahoty. Sú to dve odlišné veci. Presne tak. Poď ku mne, hop, môj odvážny chlapec. Kde je mamička? Sedia s tetou asi je vo vnútri. Dobre, pekne sa tu spolu zbalím, hrajte. No, utekaj. Prišiel Tahir. Ten tvoj nedokázal čakať až do večera. Drž sa. Dobrý deň vám prajem. Aj tebe dobrý deň, no vítaj. Ďakujem, švagrinka. Tak ja pôjdem, som 5. koleso na voze. Kým je mama preč, aspoň si môjho synčeka schutí pomojkám. Prečo si prišiel? Akože prečo? Nemal som prísť? Tak som to nemyslela. Čakala som, že prídeš až večer, preto sa pýtam. Nechcel som čakať až do večera. Prečo? Akože prečo? Nevieš to, Nefes? Čo mám vedieť? Vrátili sme sa na začiatok. Tahir. Hovor. Neprehnala som to trochu. Nie veľmi, len trochu. Ale čo narobím? Vieš, koľko som sa v noci pre teba naplakala? Nevedela som, či sa ti niečo nestalo. Alebo či si nehavaroval. A keď som ťa videla tam v tom dome, veľmi som sa nahnevala. Asi som to trochu prehnala. A už ťa to prešlo.
Netrápme už jeden druhého. Veľmi ťa to bolí. Veľmi bolí. Naozaj bolí? Tak veľmi ťa mi je ľúto. Horí tu, všetko je tu v plameňoch. Choďte do svojej izby. Čo, nemáte izbu? Pozrime sa, aký ste zahambení, ako sa hambíte, moji zlatí, aký ste len zlatí. Ja len umiem tento cumlík a idem znova hore. Vítaj doma, otec. Rád ťa vidím, dcerka. Ja ti to vezmem. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítaj doma. Ďakujem. Dcerka, prines z kuchyne polievku. Dobre, mama. Jamila. Áno. Merjan je zrazu akási čudná. Čo ty myslíš? Nepanikár, zdá sa, že je na tom trochu lepšie. No, hlavne nech je v poriadku. Už som unavený. Naozaj som už z toho unavený. No veď uvidíme. Ale ty radšej nič nerob. Bože môj, a čo také robím? Prečo hneď vybuchneš? Nenecháš ma ani dohovoriť. Dobre, ale musím vám niečo povedať. Idem si najprv umyť ruky. Čo hovoríš na toho monopolistu? Braček, zabudni na to. Nech si robí, čo chce. Nás sa to vôbec netýka. Ale ja som zvedavý. O koľkej to malo byť? Písalo sa tam o 9:00. Pôjdeme sa tam po večeri pozrieť a aspoň zistíme, o čo tu ide. Nech je, ako hovoríš. Ty si majiteľom oviec. A ty si pastierom? Asi je. Kde sú dvojičky? A odkiaľ mám vedieť, kde sú? Veď odišli spolu s vami. Vravíš, že ešte neprišli? Nie, Mustafa prišli, ale ja ti to tajím. Prečo? Kriste, pane. Kriste, pane. Nie, braček, neprišli. To ste mi nemohli presne takto odpovedať, pani Jasie? Veď áno, áno. Kriste, pane. Jigit, balím, pocinček, poď, neterka. Ideme! Pozri, volám im a nedvíhajú. Povedal som im, aby ostali pri kapitánovi Džemalovi. On sa im ani neotočil chrbtom a už boli preč. Ale veď oni sem raz prídu. Ja im ukážem, toto im nedarujem. Braček. Aký braček? Asi je. Zavolala si otcovi, príde na večeru. Prečo sa na to pýtaš mňa? Veď mu zavolaj ty. Poď sem, princ môj. Poď. Od rána sa hráte so zemou. Umyli ste si ruky? Umýli. Tak ja ich teda ovoniam. No, poboskám tie voňavé ručičky. Sadkaj si. No, môj zlatý chlapček. Sú naozaj voňavé. No, môj zlatý chlapček. Sadni si. Zadriemala som. Prečo ste ma nikto nezobudili? Ja som vás chcela ísť zavolať, až keď bude stôl celkom nachystaný. Aha, vďaka, dcerka. Otec, dobrý večer prajem. Dobrý večer, synák, hovor. Prídeš, otec? Stôl je už nachystaný. Ale nie, syn môj, nemôžem k vám chodiť na večeru každý deň. Otec, ale čo to hovoríš? Veď aj ty si členom rodiny. Chcel som po teba poslať dvojičky, ale nie sú tu, tak idem ja.
Nie, syn môj, nie. Želám vám dobrú chuť. Pozvanie si dostal, ale naliehať nebudem. Tak teda pekný večer. Ďakujem ti, ďakujem. A všetci pozdravujú aj našu drahú Esmu. Odovzdám a ďakujem všetkým, ktorí ju pozdravujú. Ďakujem, otec, tak teda dobrú noc. Dobre teda. Nech Boh požehná toto jedlo. Čo sa stalo? No, otecko... Len mi to povedz. Ali hovorí... Čo hovorí? Že to do leta môžeme urobiť. Tú svadbu. To dúfam. Tak môžeme. Pravda, že dcérka? Aj ty budeš mať svoju rodinu, budeš mať kopu detí a ja budem mať od teba vnúčatko. Urobte ma bohatého na vnúčatka. Nikdy nemám dosť. A môže ich byť aj 10. Tak jemu to teda poviem. Najprv sa najedz a potom mu to povieš. Čaká na odpoveď, tak mu to teda najprv poviem. Ale veď sme mu už raz povedali, že mu ťa dáme. Vieš, otecko, po tom, čo sa stalo, sme obaja ostali zaskočení. Nechceme ešte aj my narobiť problémy. Dobre, tak mu to daj vedieť. Dobre. Hovoril si, že mi chceš niečo povedať. Netlač na mňa, vydrž chvíľu. Pán Genjo, to je muž, s ktorým už dlho spolupracujem a ktorému už dlho dlhujem peniaze. Pretože Tahir poslal môj tovar na dno mora. Tomu nezabudnem. Vedad vymyslel neskutočný plán a tovar sme získali. Ten tovar sa mi vrátil, ale dlhy mi stále ostali. Genjo je ten muž, čo má v Rusku syna? Žena, nechaj ma hovoriť, veď vydrž. No nič, teraz tento pán Genjo tu rozbieha biznis. Zavolal všetkých, ktorí robia s pieskom. Ide dať dokopy všetky lode a povedal, že do toho pôjdeme spolu. A ja som to vzal. Príde aj jeho syn. Má ešte niečo na robote a potom sem príde. Zasa tá istá téma. Dobre, otec. Skvelé. Skvelé? Čo je tu skvelé? Zajtra sa spolu ako jedna rodina navečeriame. Preto to hovorím. My spoznáme ich a oni zasa nás. A nech vidia aj Merdžan. Veď jeho syn tu nie je. S kým chceš večerať? On príde neskôr. Je to len večera. Nenaťahuj to. Dobre, otec. Urobím, čo chceš. Dobre. Tak dobrú chuť. Mama po večeri nechaj riad tak, keď sa najete, ja upracem. Môžem odísť? No áno, dcerka, môžeš. O chvíľu musím odísť. Prídem neskoro. Čo má toto znamenať? Čo ty myslíš? Šibeti, čo sa stalo? Počuj, Merdžan, o čo ti teraz ide? Mne nejde o nič, mama. Povedala som ti to. Ak to môj otec chce, tak to skloním hlavu. Áno, povedala. A potom si siahla na život. Čo sa zmenilo? Nepovedala si, aby som sa spamätala a stála s nohami pevne na zemi? Povedala. Ale dávaj si pozor, kam stúpaš. A kam teda stúpam? Dúfam, že len po pevnej zemi, Merdžan. To dúfam.
láska, ideme, o nejaké 2 hodiny sme späť. Bože môj, čo je to za prácu takto uprostred noci? Veď som ti povedal. Ten chlap nás pozval na svoju lodenicu, tak ideme. Čo je na tom? Nie, nepovedal. Nepovedal, Mustafa. Tak ti to vravím teraz, dobre? Kriste, Pane na nebi. Poďme, braček, poďme. Ak chceš, tak aj my niečo podnikneme. Zajtra začínaš pracovať. Áno, babička. Veľa šťastia. Tahir je veľký fešák však. Babička, zasa to isté. Je ženatý. A s kým? Nechaj to tak. Ani nie je môj typ. Toto nemyslíš vážne. A zavolala si Melek? Zavolala. Dokonca 5-krát. Nezdvíha? Nie. A nešla si ani domov? Do toho domu nepôjdem. Tahir si možno niečo vymyslel a vrátil sa späť. Možno povie, že tu nechal svoje srdce. Povie, že ho tu niekde nechal. Babička, Dievčatko, snívajme. Babička, kto prišiel? Tvoja matka. Dcerka, vitaj. Do frasa, už teraz sa mi to vôbec nepáči. Ako si povedala, len zistíme, o čomu ide. Zistíme, ale nechápem, čo tým sleduje, že nás zavolal uprostred noci. Pozri, a ešte sa tvári ako pravý kavalier. Čo je toto za maniaka? Čo sa deje? Čo ty tu robíš? Pozvali ma, tak som prišiel. Ty poznáš tých chlapov, alebo tamtoho chlapa? Poznám ho. Kto je to? O čo mu ide? Veď sa s ním o chvíľu zoznámite. Ale vôbec sa mi to nepáči. Toto je jedno pracovné stretnutie. Poďme sa zoznámiť. Toto je ten podivný Genjo? A pozri, je tu aj Jamil. A kde by mal byť? Tak teda poďme. To sú tí Kaleliovci. Ten vysoký je Tahir, vedľa neho ide jeho brat Mustafa a toho tretieho nepoznám.
Fikret Deličaj. Ja ho poznám veľmi dobre. Vítajte u nás. Vy ste pán Mustafa. Pán Tahir? Dobrý večer, pán Fikret. Dobrý večer. Dobrý večer. Prosím. Ako sa máš, Jamil? Ďakujem, dobre. Tak to som naozaj rád. Dobre, páni. Najprv vás tu všetkých pekne vítam. Teraz sú tu medzi nami tí, ktorí ma poznajú, aj tí, ktorí ma nepoznajú. Takže sa vám najprv predstavím. Som Genjo Tamar. Teraz... Tahir, mohli by ste mi po ceste domov kúpiť zmrzlinu? Akú? Smotanovú. A čokoládovú. A ešte aj citrónovú. A ešte višňovú. Píše mi Nefes, aby sme im po ceste kúpili zmrzlinu. Prepáčte. To je Tahir? Pán riaditeľ sa nahneval. Daj si ten telefón do vrecka. Áno, som Tahir. Prosím. Ak mi dovolíte, budem pokračovať. Nech sa páči. Dobre, páni. Dovolil som si vás sem pozvať uprostred noci. Takže za to, že ste prišli, by som sa chcel najprv každému z vás po jednom pekne poďakovať. Viete, veľmi nerád zbytočne rozprávam. A preto radšej prejdem rovno k veci. Túžim po vašich lodiach. Nespieva sa o túžbe po lodiach v jednej našej ľudovej pesničke? A ak mi znova dovolíte, budem pokračovať. Ako určite viete, onedlho prebehne aukcia s pieskom. Ak sa dohodneme, a ja si myslím, že sa tu dnes dohodneme, mám záujem nielen o vaše lode, ale aj o vaše strojové parky. Povedzme, že sme sa dohodli. V tom prípade sa nebudete musieť ani prihlásiť do výberového konania. Bude vám vyplatená trhová cena a dokonca aj niečo navyše. A taktiež pracujúci personál bude mať garantovanú prácu. Takže v krátkosti povedané, čaká na vás veľmi pekný dôchodok. Čo viac mám povedať? Mali sme šťastie na chápavého človeka. Tak. Až tak veľmi chápavého, že mám chuť vstať a objať ho. Nemusíte sa snažiť, aby ste mi ukázali, ako veľmi ma nemáte rada, pani Hanife. Až priveľmi si to uvedomujem. Prišla si podpichovať babičku? Alebo si ma sem prišla privítať, mama? Samozrejme, že by som ťa po otvorení tých dverí radšej privítala. Tie dvere nie sú dverami môjho domu. A nikdy ani neboli. Pamätáš si ten jednoizbový domček pre služobníctvo? Tam je môj domov. A nie tam, kde teraz bývaš ty spolu s Melek. Otec, to, že si tu... On nie je môj otec. Ani môj, ani Melekin. Je to len tvoj manžel.
No pre nás je ten chlap ničím. Nie je už neskoro hádať sa pre toto? Mlč, Hanife. Nič nehovor, Hanife, vravím, ale nepomáha to. Pozvala som ťa dnu, aby neostali otvorené dvere. A nevychladol mi dom. Ale keď si vošla dnu, dom sa mi premenil na ľad. Ostalo tu len pusto. Moju vnučku si videla, teda tvoju dceru. A teraz choď už domov. Nechápem, ako to, že ťa ten chlap, ten tvoj zlý, bláznivý chlap, pustil do tohto domu. A ešte k tomu teraz, o tomto čase. No tak, hodiť! Zavolaj Melek. Veľmi ťa potrebuje. Samozrejme, veď mamu nemá. Slovenské znenie vyrobilo Sunrise Studio. Bu sevdalık, bu sevdalık, yüreğim dağılır, gözlerim ağlar. Anlat Karadeniz, günahın yazılmaz. Sevduğum dile düşer, düşer de yanmaz. Bu benim sende